Roman, máte nejaké mlynčeky so sebou? Veru mám. Treba vidieť. Ukážu. Darček, darček, mlynček. Aj darček. Roman je sympatia z prvého momentu. Takže... Máte aj také, ktoré sú pre vás toto sú... niečím zaujímavé? To je albánsky. Takýto ja mám na korenie. Môže sa aj korenie? Romanko, je albánsky ten mlynček prvý, čo ste vytiahli? Pozri sa zo spodu, made in Albania. A ten prvý, ten máte tiež, ten čo to si... Ten pramlinček. Čo to odštartoval, áno, ten pramlinček. Ten tu nemám, to bol drahý mlinček. Takže ten prvý darček ste Roman, si povedali, že zainvestujete. Roman, kupujete na Slovensku, alebo vám to niekiaľ nosia? Kupujem to všade, kde zbadám pekný mlinček. Čo je dôležité, to sú panenské mlinčeky. Nič nemleli ešte? Ešte ani jedno zrnko nebolo cez ne premleté. A sa majú dobre u vás. A... Nenarobia sa. No, nepijú kávu totiž doma. Tak... Presne. A koľko ich teda máte v zbierke? No, nemôžem prezradiť celkom presne, pretože... Daňováci? Daňováci a tak, ale je ich viac ako 57. 58. Správna čiže manželka má 69. Toto je mlinček? Áno, toto je mlinček. A vyzerá to skoro ako šiaci stroj, nie? No, je to, no skús na tom niečo ušiť. A myslíte si, že keby ste chceli na tom zomlieť, tak by to fungovalo? Áno, áno. Ale nechce. Dobre, nemusíme na tom lieť, ale všetky by boli teda funkčné. Všetky sú funkčné, na všetkých sa dá mlieť. V zbierke sa snažím vyberať mlinčeky tak, aby bol každý iný, každý mal iný tvar, aby boli aj z kovu, čiže z mosác, porcelán. Čakal som tú otázku, že akú? Či... No, čak, materiál, hej, že začneme sa baviť materiál, hej, z kovu a tak. Toto by bola taká celkom dobrá pre pána Čakovského. Áno, ako hlavolám. Jasné. A ako to má hodnotu, tie mlinčeky? Tak také najlasnejšie sú okolo tých 25 eur a... Ale také bývate? Historické, tie by sa vyškriabali asi. Zuzinka. Že a kde bývate tým pánom? V dome. V takom mlyne starom. Tak tomu rozumiem. No je normálne mlinčekovňu. Vidíme trucovňu a vy máte mlinčekovňu. Mlinčekovňu. Roman Gejdoš zbiera takéto pekné mlinčeky na kávu. Krásne. A verím, že ich budete mať časom ešte viac. Som rád a darčeky by som rád mohol odovzdať. Nie, už ich tu máme, ďakujem pekne. Aj takto, aha. Ďakujem veľmi pekne.